Hrábienky ze dvora. Keď ku mne prídu ženy na kurzy pletenia košikov z pedigu, tak častokrát ako prvé lamentujú nad uzavierkami, že nevedia, ako ich majú ukončiť, dokončiť, ako majú urobiť ten začiatko-koniec. A začiatko-koniec je to, kde začneš tú uzavierku pliesť a potom musíš prejsť celý košik dokola, vrátiť sa a potom to zapracovať tak, aby to nebolo vidieť. A vždy lamentujú, že to, ježiš, teraz tu pri tebe to vieme, ale nebudeme to vedieť doma. No a samozrejme, že to nevieš, pretože ťa to nikto neučil, nikto ti to neukázal tak, aby si to pochopila. A presne tak to robím v mojich kurzoch. Vždy, keď idem ukazovať niečo nové, alebo keď pripravujem nový kurz, tak prvá vec je, aby som to ja vedela perfektne, aby som to dostala do oka. A potom druhá vec je, aby som ti to dokázala vysvetliť tak, aby si to zvládla aj ty. Prvý, druhý, tretí krát to zvládneš s videom, pretože ti tam vysvetľujem tie pomocné úkony, ktoré ti pomôžu, aby si to zapamätala už na ten 4., 5., 6. krát sama, aj bez toho návodu. A keď aj dlhšiu dobu nebudeš pliesť a potom sa vrátiš k pleteniu a pustíš si to video, tak už ti to len tak, že aha, tak toto bolo. Tak preto je výborné učiť sa podľa kurzov. A čo je vzácne? Predsa čas. Dosť často hovoríte, že nemáte čas na rôzne veci. Ja si uvedomujem tú vec, že keď si pomyslím, že keď niečo neviem a mám sa na to pripravovať a neviem ako, mám si na to pripravovať prúty a neviem aké, mám si predstavovať, ako to začnem, ako to budem pliesť, ako to dokončím, tak tiež je to pre mňa ten pocit, že ježiš, takže na toto naozaj nemám čas, tak to odložím niekedy inokedy. No a to inokedy môže byť aj nikdy. Ak máš videonávod a máš kurz presný, tak vieš, že si ho otvoríš, prečítaš si, čo si máš zakúpiť, to si zakúpiš, to ti príde, otvoríš návod a ideš krok za krokom od začiatku do konca a samozrejme aj ten začiatko koniec zvládneš. Takže preto robím tie kurzy tak, aby som to nemala len pre seba, že ja si myslím, že ty to vieš, ale robím ho tak, aby som ho pripravila maximálne pre to, aby si ho pochopila, aby si sa ho naučila, aby si ho vedela a aby si ho potom aj viackrát vedela opakovať. Ak chceš vedieť o pletení košikov z pedigu viac, daj odber, klikni na zvonček, daj like a takisto, ak máš otázku, napíš ju tu dole do komentárov. Ak máš niekoho, o kom vieš, že mu tieto rady pomôžu, tak mu toto video vyzdieľaj. A ja sa už na vaše otázky teším. Maj sa krásne a do pletenia!